Ahojte priatelia. Bolo nám zaslané video, kde ukrajinsky hovoriaci človek sa vyhráža deťom, ženám, ľuďom, všetkým, ktorí sa zúčastnili na medzinárodnom podujatí v Soči. Toto video zdôrazňuje alebo poukazuje najmä na ich charakter, že jediné, čo dokážu, je sa vyhrážať ľuďom, ale to, že sa vyhrážajú deťom, je už dávno cez čiaru. Oni na tomto videu boli v kuklách, my svoju tvár ukazujeme. Takže tu je odkaz pre nich. Ak skrivíte len, čo je len vlások, niekomu z účastníkov, čakajte 10-násobne väčšiu odvetu. Nebudeme s vami zaobchádzať v rukavičkách a nebudeme sa s vami baviť. My sa nemáme prečo skrývať, ani sa skrývať nebudeme. Ale ak chcete vyvolať nejaké nepokoje alebo strach, verte, že ten strach vy spoznáte veľmi dobre a zistíte, ako peklo vyzerá. Pošlite toto video všetkým ľuďom a všetkým nám, ktorí máme čisté svedomie a dobré srdce, aby poslali tento náš jasný odkaz tým, ktorí sa idú vyhrážať našim ľuďom.